Stando, Stando, najlepší človek. Mua. Konec. Nevyjadrujem sa. Mua. Jožko, správ odkaz pre Moniku. Monika, natočím ma, Always. Tak si ide. Poď, kedy štart. Však už. Always one more try. I'm not afraid to die. No to čo? Ideš. No kedy? Monika Pristachová. Ja som Jozef Marko. A hovorím ti, že keď Stanislav Kušne nebude môj spoluvedúci. Nie, nie, dotýka ako, prepáč mi to, ale je to čistá pravda. Andrej? Pušk, konec. Stop, stop, stop.